Ukázali sme si, ako použiť PyTest pre vytváranie jednak vášho testovacieho prostredia, jednotlivých metód a funkcií na testovanie. Poďme si teraz niečo povedať o správnej štruktúre unit testu. Správny unit test by mal testovať iba jednu vec. Unit znamená jednotku správania. Preto by mal správny test testovať iba jeden unit ako jednu jednotku takéhoto správania. Správna štruktúra unit testu by mala obsahovať 3 kroky a sledovať pattern AAA. AAA znamená arrange, act a assert. Poďme si to ukázať na príklade jednoduchej funkcie. Skrátka AAA znamená teda range, act a assert. Máme nejakú funkciu, a ako prvý krok bude range alebo aranžovanie, vytvorenie určitých predpokladov, nastavenie určitého stavu, napríklad určitého objektu s dátami, ktorý budeme používať v našom teste. Takže vytvoríme si knihu. Môžeme použiť tieto nastavenia z Picture. Týmto spôsobom. Takže máme vytvorený určitý systém. Inicializovali sme knihu, naaranžovali sme potrebný stav systému. Teraz bude nasledovať akt. Systém, ktorý testujeme, urobí nejakú činnosť, prejaví nejaké správanie. Toto je unit, jednotka správania, ktorú budeme testovať. Metóda objektu niečo spraví, takže môžeme spraviť kniha dict. Budeme testovať, či kniha bude exportovaná, alebo dáta knihy budú exportované do dictionary. Takže testujeme jednotku správania, ktorá je vyjadrená metódou toDict. Testujeme, či metóda vykoná určitú činnosť, zmení dáta knihy na dictionary a tie budú uložené do premennej. Takže toto je jednotka správania, ktorú testujeme, a nakoniec bude assert. Teda uistíme sa, že tento akt bol vykonaný správne. V asserte budeme zisťovať, či výsledok predošlých 2 krokov spĺňa určité kritéria, či správanie aktu za podmienok daných v range sa prejavuje tak, ako očakávame. Takže dáme assert a dáme assert, teda kniha na dictionary, názov bude, čo to tam bolo? Janko Hraško. Takže ak bude všetko fungovať správne, názov v tomto dictionary by mal mať takýto string. Táto štruktúra unit testov nám vlastne pomáha tvoriť stabilné testovacie prostredie. Je vhodné si dávať do jednotlivých krokov
arranged, act a assert poznámky. Tu som to nerobil pre rýchlosť, ale vždy je vhodné nepísať priamo arrange, ale popísať, aký základný stav potrebujeme. Takže ak si napríklad v akte voláme nejakú knihu, vieme, že toto bude kniha inicializovaná, takže budeme potrebovať aranžovať kniha so všetkými atribútmi. A potom akt bude vytvorenie dict z dát knihy. Teda toto je unit správania, ktorý testujeme, a assert bude dáta dict zodpovedajú dátam objektu. Takže budeme postupovať týmito 3 krokmi pri všetkých našich testoch. Ak si všimnete, všetky sú implementované rovnakým spôsobom, akurát nie sú medzi nimi medzery, nie je to takto pekne viditeľné. Pekné testy sa lepšie čítajú, keď sú rozdelené týmto spôsobom, a zároveň, keď sa vrátite po nejakom čase k vašim testom, takéto komentáre vám pomôžu vytvoriť si obraz o tom, čo sa vlastne vo vašich testoch deje. Taktiež tento spôsob núti písať pekné testy. Čo si pod tým môžete predstaviť je, že napríklad, ak by sme mali napríklad v akte 2 funkcie, volali by sme 2 jednotky správania naraz, nie je to správne, pretože každý test by mal testovať iba jeden unit, jednu jednotku správania. Keď testujeme 2 metódy nezávisle na sebe, znamená to buď, že náš test nie je správny, pretože máme 2 jednotky správania, ktoré budeme potom testovať, alebo jedna z metód má patriť k range, pretože vytvára predpoklad preto, aby sme potom testovali konkrétnu jednotku správania. Takže táto štruktúra vám pomôže nielen písať lepšie testy, ale aj testy, ktoré dlhšie vydržia, pretože ak testujete viacero vecí na jednom mieste, budete mať nakoniec vo vašich testoch chaos a budú vám na nič. A všetky tieto chyby si lepšie všimnete, ak budú mať vaše testy zrozumiteľnú štruktúru. Preto sa vždy snažíme dodržať šablónu A.